Prosím, použite podchod. Jedným časom jazdilo aj medzi Zvolenom a Bratislavou na rýchlikoch. A raz som ju videl aj na osobáku z Bystrice do Zvolena. Ráno o 7 cez Sliač. Takú pájadnu? No túto mašinu. Túto pájadnu, ne? Je všeobecná zdravotná. Aj do Microsoft Train Simulatoru existuje. Pekné. Si stiahnem. Rýchlik 701 Inovec, Keď už mám aj okejkovú stiahnutú. Žilina, pravidelný odchod 10 hodín 53 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, si robí pripravený stranu. na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. To je najtrapnejšie. Potom budem musieť baterku vymeniť. A prečo? Káľ kde? Ešte si tu môže kľudne 6 minút 54 sekúnd stáť. Kým mi točí HD video. A už ide. Vzadu má červenú, tak bude stáť. Sice tu má červenú. Asi hej.
moderný vláčik. Idem trošku bokom. Neboj sa, teba nemám v zábere. Že neboj sa, teba nemám v zábere. Ktorý pokračuje smer Ilava, Trenčín a Nové Mesto nad Váhom. Pravidelný odchod v 11 hodín 43 minút. Prišiel k nástupištu 2, Kodaj 4. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Osobný vlak smer Ilava, Trenčín a Nové Mesto nad Váhom. Pravidelný odchod v 11 hodín 43 minút. Stojí pri nástupišti 2, Kodaj 4. Pre prístup, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica, Žilina, Martin, Banská Bystrica a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod v 11 hodín 2, Kodaj 4. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Medzištátny expres 221 Fatra, smer Považská Bystrica, Žilina, Martin, Banská Bystrica a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod v 11 hodín 41 minút. Stojí pri nástupišti 2, Koľaj 8 vpravo. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Medzištátny expres 221 Fatra, smer Považská Bystrica, Žilina, Martin, Banská Bystrica a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod v 11 hodín 41 minút. Stojí pri nástupišti 2, Koľaj 8 vpravo, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Sem tam troška drgnem do Osobný chuťáku, vlak, ale to nevadí. smer Ilava, Trenčín a Nové Mesto nad Váhom. Pravidelný odchod v 11 hodín 43 minút. Stojí pri nástupišti 2, Koľaj 4, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Zaujímavá mašina. Na tej Fatre. V Žiline ju budú meniť za 757. Asi pojede na plesa. Ne, odchádza mi bobina.
Rýchly 600 Dargov zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Žilina, Popradzka 3 a Košice. Pravidelný odchod 11 hodín 53 minút prichádza k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Dobre, vedúci, ďakujem za tú cestu a maj sa hoď. Rýchly 600 Dargov, smer Žilina, Popradzka 3 a Košice. Pravidelný odchod 11 hodín 53 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Rýchly 600 Dargov, smer Žilina, Popradzka 3 a Košice. Pravidelný odchod 11 hodín 53 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Štátny expres 222 Detvan zo smeru Zvolen osobná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 12 hodín 20 minút. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Vidíte Detvan. Vidím. Medzištátny expres 222 Detvan zo smeru Zvolen osobná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 12 hodín 20 minút prichádza k nástupišťu 2, koľaj 4. Prečo Pre sem? prístup k nástupišťu prosím použite podchod. A ja už tam čakám pripravený. Osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica a Žilina, pravidelný odchod 12 hodín 19 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 8 vpravo. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. 12:20 meška 4 minúty. A už ide. Detvanko meška 4 minúty. Môže. Ja som zameraný na Detvana momentálne. Dobre, tu. Stanica Púchov, medzištátny expres 222 Detvan zo smeru Zvolen osobná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 12 hodín 20 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod.
Prosím, použite podchod. Osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica a Žilina, pravidelný odchod 12 hodín 19 minút, prichádza k nástupištu 2, koľaj 8 vpravo. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Stanica Púchov, osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica a Žilina, pravidelný odchod 12 hodín 19 minút, prišiel k nástupištu 2, koľaj 8 vpravo. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Osobný vlak smer Považská Bystrica a Žilina, pravidelný odchod 12 hodín 19 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8 vpravo. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Medzištátny expres 222 Detvan, smer Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 12 hodín 20 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj Stanica Púchov, rýchly 604 Dargov zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná Normálne mi narobili chuťky na mienu. Normálne mi narobili chuťky na mienu. Medzištátny osobný vlak smer Dunky pod Machitou, pravidelný odchod 12 hodín 24 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8 vľavo. Pre prístup k nástupištu prosím použite podchod. Medzištátny osobný vlak smer Dunky pod Machitou, pravidelný odchod 12 hodín 24 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8 vľavo, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupištu prosím použite
baterka dochádza. ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava, Však boli ešte dve čiarky. stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 9 minút. Či to teplo už Prichádza siahlo? k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Idem si dodať zase tam na moje obľúbené miesto. Stanica Púchov, rýchlik 606, shopping.sk zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Tretia, Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 9 minút. Prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Rýchlik 606, shopping.sk, smer Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 14 hodín 9 minút. Stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Pravidelný odchod 14 hodín 20 minút, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Stanica Púchov, medzištátny expres 122, Rákoš, Žilina a Valašská Bystrica, ktorý pokračuje smer Horní Lideč, Vsetín, Valašské Meziříčí, Hranice na Moravie, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravie, Česká Břehová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha Vysočany a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 14 hodín 20 minút. Praha Vysočany? Tak to ide od Klomov. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Sa nečudujem, keď hlavné nádražie prerábajú. Aj komplet úsek Praha a Kolín. Medzištátny expres 122 Radhošť, smer Horní Lideč, Vsetín, Valašské Meziříčí, Hranice na Moravie, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravie, Česká Břehová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha Vysočany a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 14 hodín 20 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Toto je tiež pekná mašinka. A ten riadiaci plug, keby si videl. Videl si ho? Videl. To je na 200 km hodine stavaná. Krásny zvuk.
Z voláka, kde už prišiel.